Zdravím všetkých dobrých ľudí, ktorí sledujú toto videjko. Moje meno je Tomáš, a.k.a. Odpadlík tejto spoločnosti. No a touto cestou vás chcem požiadať o podporu môjho nového kanálu, ktorý som si založil na YouTube. Takže určite tu dole, tam dole niekde bude tlačítko, že odber, tak určite kliknite na odber a pomôžte mi dosiahnuť naspäť tú hranicu 1200 odoberateľov, ktorých som dosiahol s mojim minulým kanálom, ktorý mi YouTube zrušil, lebo som dostal 3 strajky, takže som dostal pekne cez zubu. No a teda, môj kanál robil rôzne recenzie, unboxingy, rôzne politické rozpravy a tak ďalej, takže robil som content, ktorý si myslím, že zabavil rôzne publikum. Mal som štatistiky, že ľudia chodili od nejakých 18 do 35 rokov a vyššie, čo mne osobne sa páči, nechcem robiť obsah pre nejaké decka, ale pre tých dospelejších ľudí, uvedomelejších a pre ľudí, ktorí sledujú troška aj tú politickú scénu, lebo naozaj ide o našu budúcnosť, o našu krajinu. No a teda mám tu taký lepší mikrofón, čo tí, čo sledovali môj minulý kanál, vedia, že som mal úplne na piču mikrofón, takže myslím si, že to audio je už na vyššej úrovni. Takže určite si ma môžete vypočuť len tak, že si dáte slúchadka, niekde ste v robote, varíte, alebo skrátka len tak sedíte, čítate si niečo, si čítate, alebo keď sa proste nudíte, môžete si vypočuť moje nejaké rozpravy, nejaké rozvravy, nejaké debaty, môžete si pustiť nejaké moje funny videjka, ktoré tu určite budem robiť, môžete si pustiť nejaký gameplay, ktorý určite bude nejakú recenziu, ktorú pre vás určite mám nachystanú a tak ďalej, takže ja si myslím, že bude sa na čo dať pozerať. Budem pre vás robiť, budem sa pre vás snažiť robiť čo najviac videí, takže uvidíme, čo z toho bude. Dúfam, že tento projekt sa troška rozšíri medzi vás a že sa vám bude páčiť, takže ľudia, vidíme sa pri ďalšom videjku, čo skoro sa vám budem snažiť hodiť nejaké ďalšie videjka aj z kanálu, ktorý som vlastne stratil. Takže naozaj je to smutné pre mňa, no som späť, YouTube, ide na teba, čaute ľudia. A ten odber si dal?